Čaute, tak ja vás vítam pri môjom 5. dieli sušené mäso alebo džérky. Ja viem, že som vás slúbil, že si urobíme domácu bravčovú dusenú šunku, ale musíme tento recept odložiť, nakoľko mi volali polovníci zo susednej dediny, že či nemám záujem o mladého muflónka, tak som sa rozhodol, že vyskúšam niečo z muflónka urobiť. Takže muflónka spracovávam, robím z neho sušenú salámu a teraz si spravíme z toho aj džerky. Salámu sušenú uvidíme niekedy možno za necelý mesiac, lebo tam je dlhý proces zretia, takže teraz si urobíme džerky. Takže ja mám nachystané, rozdielil som sa s kamarátom na polovičku, takže mám polovičku z toho muflónka, tak som si vybral jedno karé a jednu sviečkovú a že si z toho urobíme džerky. No, je pravda, že všetci hovoria, že je najlepšie to zamotať do fólie a dá to trochu zamraziť, aby sa to dobre krájalo, ale mám celkom dobre ostrý nôž a je to tak jemné mäso, že sa to dalo krájať aj takto nezamrazené, takže som to nemrazil. Takže nakrájame si, dobre očistíme a pôjdeme si to nakladať. Nebude toho veľa, bol to mladý muflónek a ešte polovička, takže ukážeme si, ako si môžete naložiť alebo urobiť svoje džerky doma. Pritom ale je naozaj dôležité odtiaľ vykrojiť všetko, čo tam nepatrí, nechať len čisté mäso, lebo potom keď sa to vysuší, tak to môže byť nepožívateľné, že to nepokúšate. Je to sušené mäso, takže je to samé o sebe také tvrdšie, ešte keby tam bola nejaká blana alebo nejaká šlacha, tak už by ste to neukúsali vôbec. Tak, mäso máme dokrájané, presunieme sa na prípravu ingrediencií. Čo do toho použijete je len na vás, ja mám vyskúšaný tento jeden recept, mne chutí, takže urobím si ho aj teraz. Používam tam len sojovú omáčku, Worcester, nejaké čili, trochu soli, trochu cukru a svoju bylinkovú zmes. V tej zmesi je všetko, čo máme v záhradke, rozmarín, tymián, oregano, ligúrček, meta a koľko si tam toho dáte, to je na vás. Ja by som iba povedal, že podľa toho, koľko máte mesa, toľko si urobíte tej tekutej zložky a v podstate ten pomer je, že o 2 lyžičky sojovej omáčky dávam viacej ako Worcesteru a ostatné je len na vašej chuti. Len tej soli tam nedajte veľa, naozaj len trošičku, lebo sojová omáčka je sama o sebe dosť slaná. Takže ak máme zmes celú pripravenú, dobre to všetko rozmiešame a pôjdeme to marinovať. Budeme tam namáčať, ja to namáčam kúsok po kúsku a hlavne je dôležité, aby tie plátky toho mäsa neboli zlepené, aby sa tá tekutina, vlastne celá tá zmes dostala na celé to mäso. Aby to nezostalo preložené, že vnútri to nebude ochutené. Celú zmes si pripravíme, naložíme a potom ju dáme do chladničky na 24 hodín a ďalší deň budeme pokračovať. Tak, týmto by som chcel využiť chvíľku, pozdraviť faninky, Nelku a Adelku a samozrejme všetkých, čo ma sledujú a začali sledovať. Týmto vám všetkým ďakujem a ideme teda do chladničky. A máme tu druhý deň. Mäso máme odležané, naložené a môžeme to ísť dávať do sušičky. Sušičku používam čo je na ovocie, na huby, len s tým rozdielom, že tu je vidieť, že akú teplotu nastavujete. Ale keď tam máte iba stupne 1, 2, 3, tak určite niekde v návode sa dočítate, koľko stupňov je na ktorom tom danom stupni. Takže dôležité je, aby tam bolo teda aspoň tých 70 stupňov. Takže poukladáme si to jedno vedľa druhého pekne, necháme tam trošku medzery, aby tam prúdil ten teplý vzduch, aby sa nám to dobre vysušilo a aby to sušenie netrvalo zbytočne dlho. Takže poukladáme si jedno druhé poschodie, koľko máme mäsa
a dáme si to sušiť. Teraz ma ešte napadlo, že aby sa to vlastne lepšie presušilo a mám ešte nejaké voľné polia, tak medzi prvé a druhé poschodie ešte vložím 1-2 polia, aby to tam lepšie ten vzduch prúdil, aby sa to lepšie, ja hovorím, určite sa to rýchlejšie vysuší, ak tam bude viacej toho miesta, že bude mať kade ten teplý vzduch prúdiť. Takže máme nachystané, môžeme začať. Zapneme sušičku, nastavíme si teplotu, ako som hovoril, tých 70 stupňov a nastavíme si časovač. Časovač ja dám na 8 hodín, ale potom vlastne uvidím, treba si to sem tam skontrolovať, ako to prebieha to sušenie, je zhruba v polovičke, tam tie plátky toho mäsa pootáčam a uvidíte, či ešte pridáte alebo nepridáte. A máme tu deň posledný, v tomto prípade deň tretí, ten máme vždy najradšej, lebo tam ochutnávame. Tak ako som hovoril, že nastavím časovač na 8 hodín, tak potom nakoniec som ešte 1 hodinu pridával a teraz už je to celkom vysušené. Aj keď poklepem, tak je počuť, že je to tvrdé, nie je to gumené. Takže ja som s týmto spokojný, s takýmto stavom, keď to je takéto dobre vysušené, mám to tak rád, ochutnám. Za mňa zase výborné, takže ja som spokojný. Dúfam, že aj vám sa bude tento recept páčiť, keď si ho náhodou vyskúšate a poprípade napíšte do komentu, či sa vám to páčilo alebo nie. Čaute.